čo je v našich končinách považované za samozrejmosť, môže byť vo svete obrovská vzácnosť. Tak napríklad v Severnej Koreji ženy dodnes nemôžu šoférovať a auto môže vlastniť len jeden zo 100 ľudí. Pri návšteve kaderníctva majú Severokorejčania na výber len zo schválených šablón strihov. U mužov ich je 10, u žien 18. V USA majú tiež všelijaké čudné zvyky. V americkom meste Arkadia sa považuje za trestný čin pohlavný styk s motýlom. Tomu vôbec nerozumiem. V Los Angeles sa zas považuje za trestné, ak kúpete dve bábetká v jednej vani a v Kolorede je zakázané požičiavať vysavač svojim susedom. V štáte Michigan si žena nemôže ostrihať vlasy, pokiaľ na to nemá súhlas manžela. Ale tak v tej Severnej Koreji, kde môže vlastniť auto len jeden zo 100 ľudí, tak čo sa ženy čudujú, že nemôžu šoférovať, keď nemajú auto? Tak to je pravda. No, nech sa nečudujú. Ja som svojho muža tiež... Ale že vraj čudovať sa, to je jediné, čo je tam povolené. Hoci kedy a hoci koľko. Ano, ja som svojho muža kedysi tiež na slovo počúval v mladosti. On napríklad povedal, že sa mu páčim, keď som strapatá, tak si to dodnes sa snažím tak ostať. Mm-hmm. Ale naozaj som ho počúvala na slovo v mladosti a raz sme boli v jednej reštaurácii na obede. Jedli sme polievku, keď do tej reštaurácie prišiel jeden taký podnapitý človek, tak sa kymácal. A keď ho zbadal, môj muž povedal, Joško, kde sa tu berieš? Vítaj! A on sa tak dokymácal za mňa, kymácal a zrazu padol obidvoma rukami do mojej polievky. A vybral si tie ruky z polievky, trčali mu rezance, kvapkala polievka. A môj muž sa tak na to pozrel a potom sa pozrel prísne na mňa, na ňoho a povedal mi, podaj ruku pánovi. Asi posluchla, ako ťa poznám. Tieto zákazy, podľa mňa to má logiku vo väčšine prípadov. Áno. Ja si tiež myslím, že netreba to preháňať s autami už kvôli ovzdušiu, ani s tými účesmi zbytočne sa fintia. A ženy, no čo by mali čo ženy šoférovať? Už dosť, že majú právo voliť, nie? A keď šoférovať, tak cúvanie by som im ešte povolil. Ale čo ma rozhorčilo, že je zákaz pohlavného styku s motýlom. No, to je čo naozaj, teraz budeš to robiť? Rozhodne, to treba zrušiť. No. To je ale už úplná hovadina. No. Je ti tá veľkosť vyhovuje. Jaj, Bože, musím rýchlo zahovoriť niečím.